Vítajte, v tomto videu sa pozrieme na dron, ktorý ma sníma. Je to dron DJI Mini 4 Pro, ktorý je vo vetre, možno to aj počuť na mikrofóne. Pekne vidno, ako ten dron na jednej strane sa snaží stabilizovať v tom vetre a na druhej strane, že ako sa hýbe s obrazom. Je to dron do 250 gramov, čiže C0 je v podstate veľmi ľahký. Momentálne fúka v nárazoch až 30 km za hodinu, občas nefúka, takže ten vietor už je viac menej nad jeho silu, lebo papierovo tento dron zvládne level 5, čo by malo byť okolo 38 km za hodinu, niečo cez 10 metrov za sekundu silu vetra. Takže ja tu stojím momentálne také bezvetrie, chvíľku. Ten dron tak len jemne, vidno to na kamere, ide troška doľava, sa snaží nejakým spôsobom ten náraz vetra ustabilizovať, takže funguje to veľmi dobre. Toto video robím na základe jednej veci. Hlavný dôvod bol ten, že nedávno som bol so známym fotiť, mal som so sebou dron a tento tu konkrétne, a veľmi ho prekvapilo to, že ako sa dobre drží ten dron vo vetre. Boli veľmi podobné, nielen svetelné, a hlavne poveternostné podmienky. Ten môj známy prvýkrát v podstate videl nejakého drona vo vzduchu, proste nemá s tým skúsenosť, nelietal, takže v podstate nemal skúsenosti a veľmi ho to prekvapilo. A na základe toho som pripravil, alebo natáčam toto video, ktoré môže byť nejakým spôsobom prínosom pre hlavne začiatočníkov. Môže byť problém pri zlietaní, ja som teraz na druhýkrát už to točím, tak keď som pristával, tak mal som s tým problém, že ten dron jednoducho ide dole a aj 20-30 cm sa môže posunúť v tom vetre do strany a jednoducho nemusím sa presne trafiť na tú podložku, alebo proste býva tým troška problém. Pozrieme sa na lietanie s dronom do 250 gramov z troch pohľadov. Prvý pohľad je ten, že aký vplyv má vietor na samotné lietanie. Druhá vec je, pozrieme sa na to z uhla alebo z uhla pohľadu pre fotografa, čiže aký vplyv to má na fotenie. A v poslednom rade sa pozriem na to, aký to má vplyv na video. Takže poprvé, teraz dron pekne sa snaží to ustabilizovať, momentálne veľmi nefúka, je to také skôr dneska v nárazoch. Takže letové vlastnosti sa zmenia, čím silnejší vietor do tej úrovne, kým to ten dron samozrejme zvládne, tak pokiaľ letíte v smere vetra, tak dokonca ten dron môže ísť rýchlejšie. Skôr je problém, pokiaľ letíte v protismere. A môže to stať to, že aj v šport móde, kedy motory sú na najvyšší výkon, ten dron sa nebude vedieť vrátiť, lebo jednoducho ten vietor je silnejší ako ten výkon motora a tá rezistencia voči tomu vetru už jednoducho je slabá a dron sa dokonca nemusí vrátiť. Môže sa stať pri extrémnych podmienkach. To musí byť, ten vietor možno, typujem, nezažil som to ešte 50-60 km za hodinu, že ten dron môže dokonca aj odfúknuť. Pokiaľ je pre vás veľmi dôležitá tá plynulosť toho záberu pri videu, tak ťažšie drony to určite zvládajú lepšie. Testoval som aj dron Mavic 4 Pro, testoval som aj dron Air 3S a tieto jednoducho zvládali určite lepšie. Teraz zase fúka silnejšie, možno to počuť na kamere. Všimajte si aj obraz, lebo zároveň natáčam obraz aj z drona, pohľad z drona, že ako sa tie kríky v pozadí troška v ľavej časti, ako keby sa držia v strede, lebo dal som tie kríky, máte ich v strede a podľa toho sa pozerajte, že ako sa to hýbe, ako nie. Teraz zase je troška bezvieté, takže to je veľmi dobré, že nárazovo sa tu menia podmienky. Nezabúdajte ešte na jednu veľmi dôležitú vec a upozorňujem, že toto video je skôr pre začiatočníkov. Môže sa stať to, že čím vyššie vyletíte, tým ten vietor bude silnejší a dron má ešte jednu takú špeciálnu funkciu, je to v podstate upozornenie, majú to všetky mini drony, čo som zatiaľ mal od jednotky, upozornenie na silný vietor vám vypíše, proste strong wind a
je dobre ísť možno nižšie alebo sa vrátiť a môže s tým byť jednoducho problém, takže na to si dávajte určite pozor. Je dobre si otestovať, čo váš dron jednoducho vydrží, ale nechoďte do extrému. Ako sa teda, aký vplyv má takéto tu veterné počasie na fotografovanie? Pokiaľ fotografujete s extrémne krátkým expozičným časom, mne tu momentálne vychádza, keďže svetelnosť objektívu je 1,7, čiže vysoká svetelnosť, momentálne mám nastavené ISO 100, vychádza mi 3200 sekundy. Neurobím teraz fotku, lebo natáčam video, chcem, aby ste celý čas mali ten záznam z videa, takže či je to stabilné alebo nie, ale v podstate je to ako keby ste fotili z ruky. Môžete s foťákom, čiže dron sa môže kývať rovnako. Čím kratší expozičný čas bude, tým menší vplyv to bude mať na výsledok, že tá fotka od určitého expozičného času nebude vidno, že sa s tým pohlo. To isté platí pre dron, takže nejaká 3200 momentálne 2000 sekundy je stále dostatočne krátky čas na to, v podstate ešte ten gimbal to troška ustabilizuje, aby ste mali jednoducho pohybovou neostrosťou rozmazané fotky, čiže zmrazený samozrejme pohyb aj drona, aj ten celkový pohyb, záleží ako samozrejme letíte, väčšinou sa priletíte niekde, zastanete, urobíte fotku a letíte ďalej. Takže pri fotení by to mohlo byť samozrejme problém, pokiaľ fotíte podvečer, v šére a tak ďalej, keď ten expozičný čas sa predĺží, dajme tomu už 100 sekundy, musel by som tam mať špeciálny silný filter, aby som vám to vedel všetko ukázať. Dajme tomu, že by som mal 100 sekundy, teraz napríklad nie je problém. Ešte tá 100 sekundy, ten gimbal to uhrá, ale už keby bolo, dajme tomu, 50 sekundy, už teraz by to gimbal neuhral a celá fotka by bola neostrá. Čím viacej by sa dron hýbal vo vzduchu ako teraz, tak tým pri rovnakom expozičnom čase bola viacej neostrá. Takže to je aspekt toho fotenia. Tam to najmenej cítiť, pokiaľ je do svetla. A posledný aspekt toho celého je točenie. Tam, dajme tomu, keď by som išiel ten kostolík fotiť, alebo respektíve, točiť, tak veľmi dôležité je plynulosť záberov. V podstate musíte samozrejme aj plynulo lietať, ale keď s tým dronom veľmi hádže a stále sa samozrejme ešte dá lietať, tak to video môže byť také už nestabilné, cinematické, takže tá stabilita pri videu bude určite viac vidno, že fúka ako pri fotení. Takže na to si dávajte pozor, urobiť cinematické zábery proste bude ťažšie, keď budete lietať vo vetre. Samozrejme záleží od intenzity. Ja by som ešte využil, mám nejakých 46% batérie, tak jednoducho troška s dronom vyletím vyššie, dám normál mód, nie veľmi, a pôjdem smerom rozbehnem to na tú kaplnku. Ako sa to bude správať. Takže dám si do stredu kaplnku, aspoň plus minus, rozbehnem to v ďalšom cruise control a vidíte, samý dron s týmto tu vetrom nemá absolútne žiadny problém. Takže ideme tam. Dobre, zastavím. Takže teraz idem vyskúšať, ako bude v šport móde dron rýchlo letieť. Teraz som v športe a v protivetre ide 52 km za hodinu. Mám ho teraz nad sebou. Dobre, urobíme teraz idem do protivetru. Dám korekciu na 0. Teraz sa zase rozfúkalo výrazne a korekciu dám na 0. A teraz zase nefúka, tak uvidím, ako to vyjde. Tak možno bude v protismere, že pôjdem na maximum v športe. Dron momentálne ide 41 km za hodinu, 44.
a dokonca on má vyššiu tú rýchlosť, maximálnu, myslím, že cez 50. Takže ho dron otočím a urobím to isté v protivetre. Takže idem na maximum, rýchlosť 40, cez 50. Možno už vyskočila aj hláška, že silný vietor. Samozrejme teraz nie sú zapnuté senzory, takže nechcem to veľmi síliť, ale videli ste sami na tomto teste, že pokiaľ dron je v športe a záleží ako fúka v ktorom smere, tak má to vplyv na samotnú rýchlosť. Teraz dron je zhruba nejakých 10 metrov alebo 18 metrov nado mnou. Ja ho dám troška nižšie, ale veľmi pekne to zvláda. Teraz troška máme na nárazový vietor, ja už mám posledné percentá batérie troška. Otočím dron a posledné zábery, ako zvláda vietor a dám ho troška na mňa. Takže záznam beží, ja ešte využijem posledné percentá batérie. Dron je krásne predo mnou, fakt funguje to veľmi dobre. Ten vietor, otestujte si, a teraz s ním hodilo možno nejaký ako keby turbulencia 10 cm dole, hneď sa vrátil a funguje to naozaj veľmi dobre. Tá odolnosť voči vetru je určite lepšia ako na mini jednotke. Ten som mal a tento takto, myslím, že mal level 4, čiže nižší a určite zvládal ten vietor citeľne horšie ako Mini 4 Pro a mal som na teste aj samozrejme Mini 5 Pro a ten má síce level 5, ale zvláda cez 40 km za hodinu vietor, takže ten zase je o trocha lepšie na tom ako Mini 4 Pro. Niekedy to necítiť, ale niekedy to môže byť cítiť. Nie je tam až taký veľký rozdiel, ale medzi level 4 a level 5 je určite citeľný rozdiel, ale v rámci levelu 5 môžu byť ešte rozdiely, ktoré sú oveľa menej citeľné ako celkovo medzi levelmi. Takže môj test slúžil teda už len pre rekapituláciu, skôr video je určené pre tých, ktorí tomu možno neveria, alebo respektíve nemajú dron a boja sa toho, ako ten dron zvládne nejaké takéto tu poveternostné podmienky, kedy už by pilot, dajme tomu, radšej nelietal, ale zase láka vás, to samozrejme je potrebné brať do úvahy tú legislatívu a všetky tie obmedzenia, ktoré tam sú, takže na to samozrejme nezabúdajte. Celý čas, ako som ja hovoril, som natáčal, tak pekne vidno, ako ten dron na jednej strane sa snaží stabilizovať v tom vetre a na druhej strane, že ako sa hýbe s obrazom. Čím budem ja ďalej, alebo teda dron odo mňa, bude viac v uhle záberu, tak bude menej vidno, že sa hýbe. Keby som ešte dal kúsok k sebe, ale mám nejaké 2 metre, už to nechcem urobiť, tak tu najviac teraz vidno, ako ten dron nie je stabilný vo vzduchu a tým pádom sa ten obraz hýbe. Ale keď ho otočím, už ak chvíľku chce pristáť, ešte mu to nedovolím, ešte ho otočím na ten kostolík a teraz chvíľku ho nechám. Kostolík je presne v strede záberu. Tu určite to isté, ako s ním hádže, bude menej výrazné alebo skoro vôbec nebude vidno oproti tomu, ako keď ten dron bol odo mňa 2 metre a snímal mňa. Ten kostolík je vzdušnou čiarou minimálne 100 metrov alebo 100 metrov. Tam to veľmi nebude vidno. Samozrejme bude to možno vidno viac na ľavej strane, ako sú kríky, tak tam to teraz s ním zakývalo, bude viacej vidno. Dobre, takže ja idem pristáť a to je všetko. Ďakujem.